musím povedať, že každé ráno, keď stanem, okrem iných vecí, tak si zapnem, nesmejte sa, ČT1, na ČT1 si zapnem teletext, na teletexte 243 a vždy sa pozriem, či hralo Colorado a jak hralo. Z 58 zápasov majú 61 bodov, sem tam Pálko dá góla, už dávno nedal. Ale si myslím, že playoff ešte není out of the game, by som povedal. Lebo 61 bodov znamená, tak na prvého tuším, Edmonton je ďaleko, ale druhý, tretí, štvrtý tým majú okolo 62 až 58 bodov. Čiže si myslím, že Colorado je v hre o playoff. No, čiže veľmi som si to nechystal, ale keď som ho počul, tak som vám to musel povedať. Mňa to veľmi samozrejme zaujíma a nie len to, že tam hraje Petrosín, ale samozrejme sledujem aj Hossum, sledujem Cháru a mnohých našich Gaborika.